budú lietať rýchlejšie ako zvuk. Ich poslaním je brániť slovenský vzdušný priestor a spolu s partnermi zo Severoatlantickej aliancie vytvárať bezpečné prostredie a chrániť demokraciu. Mladí piloti zo všetkých kútov Slovenska podstupujú náročný tréning na lietadlách Albatros 39, aby sa pripravili na pilotovanie moderných nadzvukových stíhačiek F-16. Čaká ich viac ako dvojročný medzinárodný výcvik v USA. Mimoriadnu zahraničnú príležitosť majú vďaka spolupráci v rámci Severoatlantickej aliancie. Väčšina toho výcviku sa odohráva v Texase a potom nakoniec výcviku budeme odvolení do Arizony. Budeme tam asi s pilotmi z celého sveta, takže bude to veľmi zaujímavé. A hlavne, na čo teším najviac je to, že nás budú učiť skúsení inštruktori, takže je to pre nás možnosť sa učiť od najlepších. Výsledkom verím teda, že budem pripravený chrániť vzdušný priestor Slovenskej republiky v nových lietadlách. Vďaka partnerom majú slovenské ozbrojené sily príležitosť trénovať pomocou najmodernejších technológií a využívať pokročilé výcvikové metódy, ktoré na Slovensku nie sú k dispozícii. Spolupráca robí alianciu silnejšou. Zažili sme spoluprácu s Poliakmi, kde sme boli na centrifúge, potom v Českej republike, tam boli v Prahe na cvičení zameraných na hypoxiu a rapidnú dekompresiu. A to boli veľmi pekné zážitky. Takže zatiaľ, čo sa týka medzinárodnej spolupráce, tak to bolo parádne. Máme možnosť nahliadnúť aj k iným druhom techniky. Máme možnosť vidieť rozdiely v systéme výcviku u nás alebo aj v zahraničí, kde si môžeme tieto informácie navzájom vymieňať a tým aj vylepšovať náš aktuálny systém alebo spôsob výcviku. Modernizácia slovenských vzdušných síl si vyžaduje mimoriadnu profesionalitu a pripravenosť aj od pilotov. Okrem vedomostí a zručností však pozornosť upriamujú aj na fyzickú prípravu a psychickú odolnosť. Letectvo je ako všeobecne jedna veľká sieť. Pilot by mal vedieť všetko z tejto siete. Či už sú to smery fyzikálne a matematické, ale takisto musí pilot vedieť aj o tom svojom lietadle z materiálnej časti. Konštrukcie, časti jednotlivých systémov, motorové časti. A na ďalšej strane pilot musí ovládať aj všetky procedúry z hľadiska navigácie, z hľadiska predpisov a všeobecne postupov, ktoré musí nasledovať. No a pilot z tejto veľkej siete si musí vyťažiť a pospájať ten prienik, cez ktorý si vytvára ten svoj let. Dobrý pilot musí byť určite rozvážny, musí sa vedieť dobre rozhodnúť, nespanikáriť a mal by mať taký všeobecný prehľad, či už je to od geografie, aerodynamiky, meteorológie. A samozrejme musí byť aj športovo založený, pretože pilot musí byť aj fyzicky zdatný. Ako v každom partnerskom vzťahu, aj medzi členmi NATO je dôležité si rozumieť. Vďaka americkej ambasáde si piloti zlepšujú angličtinu. S celou skupinou sa pracuje veľmi dobre. Sú veľmi komunikatívni, otvorení, majú taký ten správny drive. Vedia veľmi dobre spolupracovať ako tým. Výcvikom špičkových pilotov si Slovensko nielen plní svoje záväzky voči aliancii, ale plní aj sny mladých slovenských dôstojníkov. Môj prvý výcvikový let si pamätám veľmi živo doteraz. Bol som veľmi sústredený a snažil som sa preniesť do praxe to, čo som sa pripravoval na zemi a to, čo som sa naučil aj na simulátore, to, čo ma naučili moji inštruktori, za čo som veľmi vďačný. Ja si myslím, že je to taký životný štýl, že to nie je to iba práca, ale treba sa v tom fakt, že vyžívať. Treba preto tú vášeň a treba to chcieť. Mám na sebe pilotnú kombinézu, pričom už len nosiť ju je pre mňa naozaj cťou. Jednak, že môžem reprezentovať Slovenskú republiku a v neposlednom rade aj druhú taktickú letku. 29. marca Slovensko oslavuje 17. výročie vstupu do NATO. Aliancie, ktorej cieľom je zabezpečiť slobodu a bezpečnosť pre členské štáty, a to najmä ochranou demokratických hodnôt a mierovým riešením konfliktov.